V druhej polovici roku 2016 preberá Slovensko predsedníctvo v Rade Európskej únie aj v oblasti mládeže. Mladí ľudia sú špecifickí, ich životný štýl sa mení veľmi rýchlo. Dnes trávia veľa času v nákupných centrách alebo vo virtuálnom svete. A ak sa pozrieme na niektoré z posledných správ či výskumov o trendoch mladých ľudí, inklinujú k extrémom, od extrémnej dekadencie k extrémnej sebadisciplíne. Snažia sa zanechať čo najmenšiu stopu v online prostredí, alebo si robia srandu zo všetkého možného vrátane samých seba. Ale rovnako rýchlo ako sa menia mladí, objavujú sa aj nové trendy a prístupy využiteľné v práci s mládežou. Gamifikácia s bodmi, úrovňami, statusmi, výzvami či špeciálnymi odmenami. Digitálne rozprávanie príbehov, ktoré kombinuje silný, často osobný príbeh s rôznymi digitálnymi nástrojmi, odznaky učenia, ktoré v online prostredí potvrdzujú, že ste sa niečo naučili. Dizajnové premýšľanie, kedy sa mladí ľudia stávajú súčasťou zmeny, pretvárania im určených programov či priestorov, kde trávia svoj čas. Ale nech ide o ktorúkoľvek generáciu mladých ľudí, čelia mnohým výzvam. Počínajúc prechodom zo školského do pracovného života s vysokou šancou, že skončia ako nezamestnaní, cez pocit, že nikam nepatria, až po ovplyvniteľnosť rôznymi skupinami propagujúcich extrémizmus. Práca s mládežou už v minulosti dokázala, že im v rôznych výzvach dokáže pomôcť. No okrem týchto výziev majú mladí ľudia ešte jednu vec spoločnú. Každý z nich má potenciál, aj keď si toho často sami nie sú vedomí. A my v práci s mládežou im vieme pomôcť tento potenciál odhaliť, rozvinúť ho a využívať ho vo svojom živote. No na to musí byť práca s mládežou moderná, ísť s dobou a využívať nové prístupy, aby dokázala zachytiť viac mladých ľudí a mala väčší dopad na ich životy. Slovenské predsedníctvo v Rade Európskej únie pre oblasť mládeže. Nové prístupy v práci s mládežou s cieľom objavovať a rozvíjať potenciál mladých ľudí.